Láska je žalúzia. Už teraz všetko sme vyprodukovali, skončilo v jeho bruchu. Poľky sa vraj ešte stále chcú dostať do divadla. No a pritom celý svet je divadlo. Čo Filip nezahral, to zatancoval. Čo nezatancoval, to obkysal. Tichšie, prosím. Len na začiatku. Ahojte. Ahojte, čaute. Počúvate podcast Divadlo na vlnách a epizódu Novinky. Ja sa volám Jakub Molnár a vedľa mňa sedí Adriána Lizoňová. No a dnes sme si už takto na sklonku divadelnej sezóny v júni pre vás pripravili niekoľko noviniek, veci, ktoré sa buď stali, alebo ešte iba uskutočnia a máme aj nejaké pozvánky a hlavne zaujímavosti, ktoré sa týkajú aj budúcej sezóny, takže máte sa dnes na čo tešiť. A ty máš hneď prvú. Áno, tak poďme rovno na to. A aby sme nestracali čas, tak ako každoročne, tak aj tento rok v júni sme absolvovali tzv. Akademické predvádzačky. Ide o také záverečné výstupy alebo dokonca až predstavenia krátke našich decák z Detskej divadelnej akadémie. My sme sa už aj v tomto podcaste o Detskej divadelnej akadémii rozprávali s našou kolegyňou Ivicou Franekovou, ale takisto sme sa o tom rozprávali aj v súvislosti s našou inscenáciou Limonádové more, pretože v tejto inscenácii práve účinkujú členovia a členky Detskej divadelnej akadémie. No a táto akadémia je každoročne rozdelená do niekoľkých vekových skupín, od naozaj tých najmladších decák 6-7 ročných až po tínedžerov a každá táto skupina je po celý rok vedená našimi lektormi a hercami k rôznym hereckým divadelným zručnostiam. No a záverom sezóny, čiže v júni, sa dospeje k takým predvádzačkám, kde sa aj za prítomnosti rodiny, ale aj širokej verejnosti môžu decká odprezentovať, čo sa ten daný rok naučili, akým spôsobom sa to u nich vyvíja, pretože sú tu decká, ktoré to už absolvovali už niekoľko rokov, takže aj ich osobný vývoj tak môžeme krásne odstopovať. No a my sme tento rok mali dve takéto predvádzačky. Prvé boli už 9. júna, to boli takí vlastne najstarší, to boli už ako absolventi. My ich voláme súbor. My ich voláme už ako relevantný súbor, pretože mnohí z nich účinkujú práve v inscenácii Limonádové more, takže ja už ich takisto považujem za poloprofesionálov, už jemne nakročený k nejakej profesionálnej hereckej dráhe. A oni mali predvádzačky 9. júna, ktoré dopadli fantasticky, bola tam aj široká verejnosť. A druhé predvádzačky to boli mladšie skupiny, tak to bolo 20. júna. Takže opäť sa tešíme, že sa toľko decák prihlásilo do našej akadémie a veríme, že nemenší úspech nás bude čakať aj budúcu sezónu. Takže toľko noviniek o akademických predvádzačkách. A čo máš tam ty? Ja by som rada spomenula, že sme boli na workshope v Dortmunde. Ak si spomínate, viackrát sme spomínali už v rôznych epizódach a v rôznych rozhovoroch Akadémiu pre divadlo a divadelné technológie. A oni sídlia priamo v Dortmunde a sú lídrom v divadelných technológiách, v ich využívaní, výskume a majú vlastne veľmi veľa pracovníkov, ktorí sú veľmi ochotní a veľmi schopní pomôcť v hociktorej situácii, ak riešite hociaké technológie. A my sme tam boli na workshope, ktorý trval 2 dni. Prechádzali sme takými rôznymi témami a riešili sme snímanie pohybu a tvorbu svetov, projekčné mapovanie, rozšírenú realitu a virtuálnu realitu, alebo aj interaktívne systémy. Znie to tak veľmi neuchopiteľne, ale sú za tým všetko technológie, ktoré sú veľmi dobre využiteľné v divadle a na Slovensku sa ich nie úplne veľa používa, takže možno do niečoho v budúcnosti zabrdneme aj my, aby ste to mali šancu vidieť. A okrem toho sme ešte absolvovali takú miernu evaluáciu, zhodnotenie našej spolupráce, keďže to bol takisto jeden z partnerov Negatívov snehu, koprodukčného projektu. A je tam nejaká perspektíva, že by sme s Dortmundom možno spolupracovali aj na ďalšej inscenácii? No my budeme veľmi radi s nimi spolupracovať, pretože oni sú veľmi, veľmi dobrý a ochotný partner a myslím si, že kedykoľvek budeme potrebovať niečo skonzultovať, tak oni sú tou správnou inštitúciou, na ktorú sa môžeme obrátiť. Naozaj majú veľmi veľké skúsenosti a stojí to za to sa s nimi spojiť vždy. Takže ak, milí poslucháči, máte radi v našich inscenáciách rôzne videá, rôzne nové technológie a veci, ktoré nie sú úplne bežné v slovenskom divadelníctve, tak my sa to radi dovzdelávame a radi to pre vás pripravujeme a možno, že niečo také bude aj budúcu sezónu alebo ďalšie sezóny, ale o tom si tiež ešte určite povieme viac. Ja si myslím, že áno, pretože našich technikov to veľmi zaujalo a chcú pokračovať vo svojom vzdelávaní, tak snáď to prinesieme.
Super, tak budem sa tešiť potom na ďalšie novinky z Dortmundu. A čo máš ty? Ja mám ďalšiu novinku, s ktorou iba tak na chvíľočku vyskočím z nášho divadla a prenesiem nás do Bratislavy, pretože kolegyne Aťka za Maťou v poslednej epizóde Noviniek rozprávali o konferencii, ktorú organizovala platforma Otvorená kultúra. Celkovo o tejto platforme sme už viackrát rozprávali, že ide o veľmi širokú, bohatú sieť zástupcov ľudí pracujúcich v kultúre, ktorí poukazujú na súčasný stav kultúry na Slovensku. Otvorená kultúra organizuje či už protesty proti rôznym machináciám a krokom zo strany ministerstva, zo strany vládnych predstaviteľov. Organizujú ale rôzne besedy. Teraz to bola práve aj konferencia, ktorá dopadla veľmi dobre. Bola s medzinárodnou účasťou a naozaj ľudia z celej Európy prišli a rozprávali sa o budúcnosti nielen slovenskej kultúry, ale vôbec kultúry v Európe. A práve Otvorená kultúra sa snaží poukazovať aj na veci, ktoré sa dejú v Slovenskej národnej galérii, alebo teda v priestore výtvarného umenia. A vznikla aj taká paralelná menšia iniciatíva, ktorá sa volá Umenie nebude ticho. Tá iniciatíva vznikla už v apríli a vznikla práve ako reakcia na situáciu v Slovenskej národnej galérii, ktorá je naozaj veľmi vážna. A táto iniciatíva má byť akousi odpoveďou na všetky kroky, ktoré sa dejú v SNG. A práve táto iniciatíva Umenie nebude ticho práve v týchto dňoch mení verejný priestor nedaleko areálu Slovenskej národnej galérie na priestor, ktorý tak možno až provokatívne, ale v niečom veľmi výstižne pomenovali na Slobodnú národnú galériu. Takže taká aj slovná hračka je v tom schovaná. A ak by ste chceli počas týchto letných dní zažiť rôzne workshopy, diskusie alebo nejaké výstavy v verejnom priestore, tak práve na námestí Karola Vaculíka, ktoré je vedľa Slovenskej národnej galérie, tak vzniká práve tento verejný nový priestor, kde si môžete naozaj dopriať či už pop-up výstavy, workshopy, diskusie alebo rôzne ďalšie programy, ktoré práve v týchto dňoch tam štartujú a dúfam, že budú trvať celé leto. Takže je to v niečom správa, ktorá sa žiaľ týka nejakých negatívnych vecí, čo sa dejú v kultúre, ale zase akoby pokračujú v nejakom pozitívnom uchopení tej situácie a vznikajú fantastické veci. Takže odporúčam vám všetkým, ktorí chcete podporiť našich kolegov a kolegyne aj zo Slovenskej národnej galérie, tak choďte tam, je to veľmi zaujímavé a v niečom vlastne aj veľmi také pozitívne, by som povedal, že to vzniká. Takže toľko to situácia v Bratislave a môžeme sa naspäť vrátiť k nám do Trnavy, tak Aťka, poď ďalej. Áno, ja to premostím na aktivity v lete. Kým veľmi veľa divadiel je počas leta zatvorených, tak to naše nie, pretože mávame letné tábory v 2 turnusoch a potom letnú školu. A teraz to bude trošku výnimočná situácia, pretože my by sme mali byť už v rekonštrukcii, takže tábory sa uskutočnia, ale budú sa konať v spolupráci s našimi partnermi Galériou Jana Koniarka, Trnavským osvetovým strediskom a Západoslovenským múzeom. Budú sa týkať nových svetov s Malým princom a väčšinou to je rozdelené do 2 skupín, čiže máme mladšie a staršie deti a na jednom turnuse je okolo 44 detí a je to neuveriteľné, ale po spustení registrácie sa do 24 hodín úplne vybukovala celá kapacita a mnoho rodičov písalo našim kolegom, že by radi prihlásili svoje deti, bohužiaľ to vlastne nestihli. Takže nás to teší, tento obrovský záujem a veríme, že sa dostanete budúci rok. Ja by som ešte povedala aj o takej novinke, ktorá v tomto roku pribudla a to je sociálna inklúzia. A vyhradili sa 3 bezplatné miesta pre deti z finančne znevýhodnených rodín. A mne sa táto iniciatíva veľmi páči. To je skvelé. To je fakt skvelé, že aj takýmto rodinám a skupinám umožňujeme, aby boli k nám bližšie a my naopak bližšie k ním. Presne. Takže mám z tohto tiež veľkú radosť. Tak verím, že sa to osvedčí a budeme v tom pokračovať ešte vo väčšom meradle aj budúci rok. A k letnej škole ešte môžem povedať, že to je práve určené už deťom, ktoré skúsenosti majú. Väčšinou tam sú deti práve z Detskej divadelnej akadémie, ktoré môžu koncentrovane pracovať na svojich schopnostiach a talentoch počas leta na rôznych workshopoch s rôznymi lektormi, našimi kolegami z divadla. Takže teraz toto bola správa pre všetkých rodičov, ktorí nevedia, čo s ich deťmi, tak my budeme
určite radi, ak nám prejavíte tú dôveru a na budúci rok prihlásite svoje deťurence do našich aktivít. Aj keď teda Aťka povedala, že tá kapacita už je ako natrieskaná, ale my sa budeme snažiť ju nejako rozširovať a vymyslieť to tak, aby sme umožnili naozaj každému, kto o to bude stáť, aby bol súčasťou tejto našej divadelnej rodiny. Takže toto boli naše krátke správy a teraz poďme k tej hlavnej, pretože tej budeme venovať pomerne veľký priestor. Určite nestihneme povedať všetko, ale minimálne niečo základné. A o čom sa teda budeme baviť? O našom showcase. Je to zahraničné slovo, ktoré verím, že poznáte, ale ja to skúsim nejako vysvetliť, že o čo ide. Počas showcaseu sa snažíme ukázať všetky inscenácie, ktoré boli premiérované v danej sezóne a pozývame divadelnú obec, divadelných kritikov, divadelníkov, režisérov, ale aj novinárov a veľmi radi odprezentujeme, čo sme urobili a potom aj prezentujeme to, čo budeme robiť v nasledujúcej sezóne. A o tom by si mohol povedať, Jakub, viac ty, lebo ty si súčasťou týchto plánov. Určite, ale bude to tak v skratke, pretože nie preto, že by som nechcel, ale preto, lebo na túto tému si špeciálne pozveme našu umeleckú šéfku Ľudsku Mihálovú, ktorá o celej sezóne povie určite dopodrobná. A hlavne teda aj sme o tom rozprávali celkom podrobne aj na tlačovej konferencii, ktorú si teda môžete dodatočne pozrieť na našom YouTube kanáli. Ale čo určite rád spomeniem, je, že nás čakajú 4 premiéry, 4 veľmi bohaté inscenácie, každá, verím, osloví inú divácku skupinu alebo ľudí, ktorí inklinujú k nejakému inému žánru a teda postupne. Tá prvá premiéra sa bude pravdepodobne volať Dobré správy. Pôjde o autorskú inscenáciu, na ktorú sme pozvali režiséra Jána Luterána. S ním už máte aj vy nejakú skúsenosť, pretože napríklad u nás urobil už niekoľkokrát spomínanú inscenáciu Filip a Jano si prizve svojho spolupracovníka Miradacha, s ktorým napíšu autorský text. Budeme sa baviť o dobrých správach, čiže o tom, čo tie správy definujú, aké sú dobré a chceme touto inscenáciu vôbec vniesť nejakú nádej, nejaký optimizmus a nejaké naozaj dobré správy zo sveta, ale aj z prostredia Trnavy. Takže to bude naša prvá premiéra. Druhá premiéra, tá sa bude venovať našim najmenším deťom. Pôjde teda o tzv. Škôlkohru, opäť o autorskú inscenáciu zatiaľ s pracovným názvom Pocity. Na ňu sme prizvali režiséra Peťa Palika, takisto aj jeho tvorbu ste už mohli v našom divadle vidieť, pretože pre nás pred rokmi inscenoval titul Malý princ a opäť spolu s nami vstúpi do autorskej tvorby, ktorá bude veľmi krehká, veľmi vizuálna a veľmi bohatá a bude venovaná práve tým najmenším deťom. Toto bude taká aj špecifická spolupráca, lebo pôjde o inscenáciu, ktorá bude chcieť byť ešte aj inkluzívnejšia. To znamená, že chceme vytvoriť inscenáciu, na ktorú môžu prísť rodičia s deťmi so špecifickými potrebami, ktorí sú povedzme možno hypersenzitívni alebo majú nejaké potreby, ktoré budeme chcieť zohľadniť, či už v svetelnom dizajne alebo v hudbe a tak ďalej. Treťou inscenáciou, tak tá bude opäť našou tzv. Akademickou inscenáciou, čiže my už keď sme sa tu rozprávali o našom Limonádovom mori, čiže o inscenácii, v ktorej hrajú členovia a členky Detskej divadelnej akadémie, tak vytvoríme ďalšiu s ďalšími členmi a na tvorbu tejto inscenácie sme prizvali performera, pedagóga, režiséra Peťa Tylajčíka, ktorý pre nás vytvorí opäť autorskú inscenáciu spolu s deckami, zatiaľ s pracovným názvom Môj sneh sa topí pomalšie. Dúfam, že som to povedal správne. Aj keby nie, nevadí, lebo je to pracovný názov. A sezónu završíme veľkou celorodinou inscenáciou s komediálnejším charakterom. To sa bude volať Kráľová reč. Možno, že to poznáte, pretože ste niektorí z vás mohli vidieť film. Áno, je to podľa toho filmu, ale podľa tohto filmu najskôr vznikla aj divadelná hra, ktorá je veľmi úspešná aj v zahraničí, aj na českých javiskách, takže dúfame, že bude úspešná aj u nás. A k tvorbe tejto inscenácie sme prizvali veľmi renomovanú a oceňovanú režisérku Alenu Lelkovú a v tejto inscenácii budú účinkovať, dalo by sa povedať, väčšina aj nášho hereckého súboru, takže to pôjde o veľmi výpravne, hudobne, výtvarne, kostýmovo a príbehovo výživnú inscenáciu. Tá bude mať premiéru v závere tej sezóny. A potom nás ešte čaká druhý ročník Teen Theater Festu, ktorý sme založili minulý rok ako Biennále, medzinárodný festival zameraný na mladé publikum. Myslím, že sa máme na čo tešiť.
Áno, ale nebojte sa, o všetkých tých inscenáciách budete vedieť ešte oveľa podrobnejšie a určite hneď z kraja budúcej sezóny o tom budeme informovať a teda, ako som povedal, prizveme si k nám do štúdia aj Ľudsku Mihálovú, umeleckú šéfku, ktorá vám povie všetko podrobné o každej inscenácii zvlášť a zároveň určite aj potom, keď už tie inscenácie budú vznikať, tak ako aj túto sezónu, tak aj tú budúcu, chceme pozývať k nám do štúdia aj jednotlivých režisérov, hercov, ľudí, ktorí na tých inscenáciách spolupracovali, takže aj s nimi sa potom budeme rozprávať o všetkých podrobnostiach. A keďže sme v závere sezóny, tak ďakujeme, že ste nás počúvali a toto sú posledné novinky v tejto sezóne a prajeme vám príjemné leto. Ďakujem vám aj ja, že ste nás počúvali túto sezónu a verím, že po divadelných prázdninách nás budete počúvať opäť. Hneď z kraja septembra sme tu zase na vás pripravení a jednak budeme rozprávať aj o novinkách ďalších, ale aj o našich inscenáciách a ešte máme množstvo kolegov, ktorých musíme vyspovedať, čo to robia v našom divadle, takže toto všetko nás čaká budúcu sezónu a veríme, že sa budeme počuť. Adi, ďakujem ti aj ja, že sme sa tu takto zatiaľ mohli stretávať a ja teším sa na ďalšie podcasty a všetkým prajeme pekný deň a krásne leto. Ďakujeme. Na podcaste spolupracujú aj Matúš Vyšváder, Milan Hoďa, Martina Mašlárová a Juraj Bombala.